Čaute, sme kapela Podfuk. Na Košickej stene sme asi 10 rokov a radi by sme vás pozvali na koncert, ktorý sa uskutoční 3. októbra v Košiciach na Vývedníku na Brigadníckej ulici. A Šaňo vám povie, prečo sme sa rozhodli, že výťažok z koncertu venujeme práve tomu, komu venujeme. Ide. No, výťažok z koncertu by sme chceli venovať detskej onkológii a rozhodli sme sa preto, práve preto, že máme radi deti. Práve preto, lebo kopa ľudí vlastne venuje peniaze na rôzne organizácie, čo sa týka psov, mačiek a podobných zvierat. Takže my sme sa rozhodli práve preto pre deti, lebo na deti sa veľmi často zabúda. A tieto peniažky, ktoré sa vyzbierajú, určite ich nevyriečia, ale možno im aspoň trošičku pomôžu spestriť ten všedný deň, ktorý tam majú. Takže poviem všetci, že čakáme vás, príďte. Čakáme vás. Nie, tak. Takže, raz, dva, tri. Čakáme vás, vidíte.